sebou, to je 14 hodín 5 minút. Milé dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal na rokovaní mestského zastupiteľstva. Vzhľadom na to, že je prítomných iba 5 poslancov mestského zastupiteľstva, tak žiaľ musím konštatovať, že rokovanie zastupiteľstva sa nemôže konať. Nemôžeme dať hlasovať o programe, nakoľko 6 poslancov mestského zastupiteľstva chýba. Veľmi ma to mrzí a to, čo som dal vyhlásiť občanom, že poslanci mestského zastupiteľstva odsabotovali rokovanie 11.12., kde hlavným bodom programu malo byť schvaľovanie rozpočtu mesta, čo je zákon roka. Ak ste sledovali v parlamente, tak to nazvali zákon roka, schválenie rozpočtu štátu. Zákon roka. Presne to isté sa týka na pôde mesta. Presne to isté sa týka na pôde mesta. Zákon roka nemohol byť prerokovaný, lebo poslanci opustili rokovaciu miestnosť. A ja som povedal, do rozhlasu som dal teda správu, že odsabotovali rokovanie. Sabotovanie podľa slovníka cudzích slov znamená úmyselne narúšať, mariť, znemožňovať nejakú činnosť, hatiť alebo brzdiť. Čiže to slovíčko je presná charakteristika toho, čo sa odohralo a toho, čo sa odohráva aj dneska. Že občania nášho mesta budú vidieť, že poslanci sabotujú rokovania mestského zastupiteľstva a znemožňujú, aby boli prijaté všeobecne záväzné nariadenia v meste platné pre rok 2013 a rozpočet mesta pre rok 2013. Žiaľ, musím to takto skonštatovať, lebo tým, že absolútne nepochybujem, že bola krásna dohoda medzi poslancami, ktorí majú prísť a ktorí neprídu, aby bolo iba 5 poslancov mestského zastupiteľstva a rokovanie bolo znemožnené. Pre občanov mesta chcem dať ešte informáciu, že zvolanie dnešného rokovania na nedeľu, to je 16. decembra, nebolo z mojej strany nejakým trucom, že by som teraz, keď ušli z rokovania poslanci, odsabotovali rokovanie 11.12., že by som povedal teraz a just dám rokovanie na nedeľu. Práve naopak. Postupoval som v súlade so zákonom a nedeľa, dnešný deň, je posledným termínom podľa zákona, aby mohli byť platné VZN-ka pre rok 2013, ktorý môže byť termín podľa zákona. Hovorím to preto, lebo keby som zvolal rokovanie na zajtra, tak VZN-ka by neboli platné. Pre vás poslancov, ktorí ste tu, to ešte vysvetlím. Všeobecne záväzné nariadenia po schválení musia visieť 15 dní. Keby sa schválili dneska, tak zajtra by boli vyvesené, zverejnené a 15. deň je na Silvestra 31. decembra. A od 1. by boli platné. Ale keďže rokovanie je opäť odsabotované poslancami mestského zastupiteľstva, väčšinou, čiže 6 poslancami, tak VZN-ka nebudú platné pre rok 2013, lebo zákon takto hovorí a budeme musieť samozrejme prerávať aj rozpočet, budeme musieť premietnúť toto všetko, odsabotovanie, toto slovičko budem používať stále, lebo to nemá období. Za existencie, predpokladám, samosprávy od roku 1990, predpokladám, že sa to nestalo v žiadnom meste na Slovensku a v žiadnej obci. Toto, čo sa deje v Novákoch. A beriem na absolútnu zodpovednosť nezodpovedných poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí robia týmto podvratnú činnosť voči vlastnému mestu. Podvratnú činnosť. To slovo, ktoré používam, je plne zodpovedá tomu, a to, že som ja hovoril už počas uplynulého roka, aj predchádzajúceho, aj tohto, roku 2012, že poslanci
robia podvratnú činnosť, tak toto je vyvrcholenie podvratnej činnosti poslancov mestského zastupiteľstva. To znamená, že občania samozrejme budú vedieť, oznamujem vám, že hneď po ukončení rokovania do mestského rozhlasu dneska pôjde správa, aby ľudia hneď vedeli, že čo sa tu deje a čo sú schopní poslanci mestského zastupiteľstva v Novákoch. Tým, že nie je rokovanie uznášania schopné, rokovanie končí. Ďakujem pekne za účasť a dovidenia.